Pro náš další rozhovor jsme si do studia pozvali Marka Rosu, šéfa vývoje Space Engineers. Ahoj Marku. Ahoj. Ty jsi člověk, který teď dělá na Space Engineers, ale předtím jste společně s Keen Software House vyrobili Miner Wars. A obě jsou to hry, vlastně jak to, co bylo, tak to, co teď je, které jsou zasazené do vesmíru. A dost to koresponduje s tím, jak vlastně teď nastává renesance nějakých vesmírných her. Spousta her se odehrává ve vesmíru. Ono vlastne ten nápad na hru podobnú ako Space Engineers už u mňa vznikol veľmi dávno, ešte snáď pred tým Miner Warsom, pred nejakými 10 alebo viac rokmi. A mne šlo o to, že mňa napadlo, že urobiť hru, kde by hráč z blokov staval mesta, staval nejaké veci, v ktorých sa môže pohybovať. No a že by tam fungovala fakt táto fyzika, tá interaktivita a že tá volumetricita toho prostredia bola zachovaná, že by sa tam vlastne ako keby nečítovalo tým, že máš niekde niečo len tak vo vzduchu a to tam je, hej. Takže tak. Space Engineers je otevřená hra, sandboxová hra a určitě se budeš bránit označení, že je to vesmírný Minecraft. Ale nemůžu si pomoct, vypadá to tak. Co bys si jako řekl k tomu? Ty to určitě nemáš rád, že jo? Když se řekne, že Space Engineers, no to je takový vesmírný Minecraft. Hej. No našťastie to zase tak moc ľudia nehovoria. Aha. Ale samozrejme každého to napadne, ako to je úplne logické. Ja si myslím, že nejaké rozdiely dosť podstatné tam sú, že v tej našej hre je väčší dôraz na tú interaktivitu a na tú fyziku. Takisto aj vizuál sa snaží, že není to takéto retro pixelovaté, ale sa snažíme o nejaký realističnosť v rámci možností. Takže ja by som to skôr prirovnal k Lego Technic a to je vlastne aj jedna z věcí, kterou uvádzame jako inspiraci pro tuto hru. Když říkáš vesmír, tak vesmír je plný nejrůznějších objektů, ale třeba v ukázkách Space Engineers jsem neviděl planety nebo nějaké měsíce nebo nějaké jako větší záležitosti. Plánujete něco takového přidat nebo zatím zůstáváte jenom u těch asteroidů a bude to o asteroidech? No nechcem slubovať planety a nejaké väčšie veci. On je to hlavne tak, že my vlastne ten vývoj máme dosť riadený tým, jak si určíme priority, alebo čo si myslíme, že je najdôležitejšia vec. A z tých priorit veľmi jednoznačne vlastne vychádza to, že keď chceš urobiť tie veci, ktoré považuješ za najdôležitejšie, tak automaticky neurobíš tie menej dôležité veci. A pokiaľ budú vždycky pre nás existovať nejaké veci dôležitejšie než sú planety, tak sa k ním pravdepodobne nikdy nedostaneme. Možno ale v istom okamihu už budeme mať odškrtané všetky tie veci, čo považujeme teraz za dôležité a prídeme, že OK, ideme robiť planety. Takže ako nemôžem to vylúčiť. A jak hovorím, ten dôraz Space Engineers momentálne naozaj na stavanie a na tie mechanické bloky, ktoré si hráči môžu v tejto hre vytvárať. V podstate by som povedal, že my chceme dávať čo najviac nástrojov na to, aby si mohli vytvoriť čokoľvek, čo ich napadne. A v tomto koncepte mne zrovna planety nepripadajú ako tá najdôležitejšia vec, ktorú by asi teraz chceli. Když jsem se díval po nejrůznějších diskuzních fórech, tak se ozývalo i volání po nějakých eventech, po nějakých událostech v tom vesmíru, který budou třeba připravený dopředu pro všechny hráče, nebo se spustí v určitý okamžik a trošku zpestří tu jenom stavěcí hratelnost. Plánujete něco takového? To vlastne tieto ako keby otázky prichádzajú na rad teraz po uvedení survival režimu. No a jedna z vecí, ktorú pripravujeme, sú nejaké akoby nálety meteoritov, alebo že proste priletia meteority a čo zasiahnu, to zasiahnu. A druhá vec je solárny Takže vietor. takový film Gravity v podstatě. Tak. I když tam to byly zbytky družice, dobře. Takže hráč vlastne bude mať trošku takú tú motiváciu, že aby sa voči tomu vyhýbal. A druhá vec je solárny vietor. Ten sme mali vlastne už aj v Miner Wars. Tam akurát u neho ešte napríklad nemáme úplne vymyslené, jak ho vizualizovať, pretože nechceme zase, aby to vyzeralo ako oheň, ktorý letí len tak vesmírom, lebo to sa do tej našej realističnosti tak nejak nehodí. Akurát lepší spôsob, jak to vizualizovať, tam zase tak moc není, hej, pretože tie častice by si nevidel. Takže to ešte uvidíme. A ďalšia vec, napríklad teraz akurát kolegovia robia tzv. Cargo ship. To je loď, ktorá preletí cez ten sektor, bude riadená nejakým autopilotom a pôjde nejakou rýchlosťou, budú tam nejaké náhodné lode s náhodnými tými vecami, ktoré prevážajú. No a hráči budú môcť si takú loď odchytiť alebo ju zničiť a vlastne ukradnúť si to, čo je v tej lodi.
A to sa hodí práve do toho survival režimu, aby mali ešte aby mali aj inú motiváciu, než len si stavať loď a ťažiť veci, aby občas si tam na nejakú takú loď naskočili a si ukradli. No to zní skvěle, mluvíš o survival režimu, to je věc, kterou jste uvedli před několika dny, tuším do Early Accessu, který vám běží na Steamu. Původně se ta věc jmenovala realistický režim a ne survival. Proč jste změnili to realistický na survival a co to survival bude teda přesně obnášet? Proč bych si ho měl třeba jako hráč zkoušet? Jasne. Tak v hre máme dva režimy, je to kreatívny a tento survival. Rozdiel je taký, že v kreatívnom si není obmedzený zdrojami a stavanie tých blokov je vlastne hneď, že klikáš a staviaš. Ten survival sa snaží o tú realističnosť viac menej a funguje teda tak, že naozaj si musíš naťažiť nejaké veci alebo si rozobereš nejaké iné lode a tie komponenty použiješ na nejakú novú loď. A to znamená, zdroje si naozaj musíš zaslúžiť. Takisto sa ti míňa energia v reaktoroch alebo v tom skafandri. Není to survival v tom zmysle, že by si musel stále od niečoho prežívať, pretože v istom okamihu to zabezpečíš a povedzme si v pohode. Hej. My sme sa rozhodli pre ten názov survival aj z toho dôvodu, a nie teda realistický režim, pretože si myslím, že to bude lepšie rezonovať vlastne s tým publikom, že dneska, keď sa povie survival, tak každý rozumie. Daisy. Tak. Akurát zase si myslím, že Daisy je survival, ktorý je sústredený na ako keby telo toho hráča. Hej. Zatiaľ, čo u nás je to survival, ktorý je sústredený na prežitie v tom prostredí, ale zároveň to stavanie. A by som zdôraznil to stavanie, hej, lebo tá hra je hlavne o tom. Keby bola len o prežití vo vesmíre, tak by sme tam fakt dávali iné featurey. Hej, že by sme sa viac sústredili na telo toho hráča a simulovali by sme kyslík a ďalšie veci. A tomu sa viac menej chceme vyhýbať zatiaľ, pretože fakt zameranie tej hry a takisto aj ten náš čas, ktorý tej hre venujeme, chceme smerovať skôr na tie možnosti stavania, respektíve na to, čo môžu hráči postaviť v tej hre. Takže tak. A když říkáš, že to je realistický, já vždycky mám jako ve hrách trochu problém, když slyším, že budou realistický, že tam bude survival realistický, protože pak se začínám bát toho, že to bude nuda, anebo že to bude naopak moc závažný, jakoby, jo, že to se bude tvářit moc vážně. Jak vy tam balancujete tady s těma dvěma věcma? Je to konfigurovateľné. Napríklad je tam, môže si nastaviť v nastavení toho sveta, jak realisticky máš veľkosť inventory, jak realisticky je rýchlosť spracovania rudy a takýchto pár ďalších vecí. A sú tam násobiče vlastne krát 3 a krát 10. A napríklad aj ten defaultný inventory toho skafandra je dosť malý, hej, že tam nabereš pár vecí a je to také... Dvě kapsy, že jo? Tak. No. Ale vtip je v tom, že jak sme teraz robili ten prieskum, tak by som povedal, že väčšina ľudí hraje práve tento realistický. No náš prístup k tomuto realizmu je taký, že nechceme ľuďom vnúcovať ani taký spôsob, nech si fakt vyberú. Nech si ten svoj svet nakonfigurujú, ak chcú a nech si vyberú. A potom podľa toho, jak vlastne sledujeme, čo nám ľudia hovoria, prípadne s nimi komunikujeme, tak vidíme, či im to už príde až moc realistické, alebo nie. Takže nejaká taká spätná väzba a my sa tomu prispôsobíme. A ten realizmus sme museli v niektorých prípadoch trošku ohnúť. Napríklad takto. My sme sa vlastne chceli, aby tá hra bola naozaj také sci-fi, ktoré by sa dalo fakticky dneska postaviť, keby niekto zobral $1 trilión a začal to stavať vo vesmíre, tak asi tak, ale sú tam veci, ktoré nesú až tak úplne realistické. Napríklad to sú tie gravitačné generátory. Na to vlastne není ani len teoretická fyzika, ktorá by to umožnila aj v dnešnej dobe. Ale jednoducho sme to tam museli dať, pretože keby hráči v tej hre nemohli chodiť, furt by tam lietali len v jetpackoch, ja si myslím, že by to tá hra stratila strašne veľa. Že by to nebolo takéto, že chodím si tam, behám si vo vesmíre. Takže to sme tam proste pridali, to sme aj vysvetlili. Ale inak sa ako snažíme furt dodržiavať ten realizmus. Ja ináč tak napadlo, že práve ten blokový spôsob stavania staníc by možno sa tým niekto v budúcnosti inšpiruje vo vesmíre, pretože on je dosť ako keby efektívny, že máš štandardizované bloky, ktoré spájaš dohromady a z toho robíš vlastne čokoľvek. A pokiaľ by si mal dosť zdrojov, že na tých asteroidoch si naťažíš, čo potrebuješ, tak vlastne ťa možno nemusí tak trápiť ani tá istá neefektívnosť, ktorá je s tým spojená. A takto by si vlastne mohli v budúcnosti kozmonauti stavať modulárne stanice. Vesmír ve spoustě vědecko-fantastických filmů a nejen v nich je vždycky ozvučen nebo má nějakou hrozně zajímavou atmosférickou hudbu. Jak k tomu přistupujete ve Space Engineers?
máme dva prístupy. V tej hre sa budú dať vlastne zapínať dva režimy, ako keby arkádový a realistický. Momentálne je tam ten arkádový. Na to hraje nejaká 8-bitová hudba do toho. Ne, ako, jasne, možno je to trošku blbý názov, ale arkádový v zmysle, že není realistický, že je taký trošku na takúto nejakú casual nejaký prístup. Vidíš, to je, možno by sme to mohli prehodnotiť, lebo mňa nenapadlo, že arkádový je 8-bitový. Takže ten je taký, že tam naozaj počuješ zvuky, ktoré by si počul v nejakom hollywoodskom filme. Proste nerieši sa to, že v tom priestore sa ten zvuk vlastne prenáša. Ale to je tiež v pohode, lebo zase ľudia to aj tak chcú hrať. Takže napríklad, keď si tam beháš vo vesmíre, tak počuješ, jak ti dúpu nohy a tak ďalej. Prípadne, ak vedľa teba hučí nejaký reaktor alebo nejaká loď, tak to počuješ. Ten režim je tam teraz vlastne urobený. Postupne sa ešte niektoré zvuky dorábajú. A za chvíľku začneme robiť na tom realistickom a ten je zase taký, že tam budeš počuť len zvuky zo zdrojov, na ktorý si nejakým spôsobom napojený alebo v dotyku, hej, že cez tie vibrácie to môže k tebe nejakým spôsobom prejsť. Takže napríklad, keď budeš behať po tej platforme, tak budeš počuť šúchanie toho svojho skafandra a také tlmené dum od topánok. Alebo keď budeš napríklad robiť niečo s vrtačkou, tak teraz normálne počuješ, jak to ide do toho kameňa. A keď to bude v tomto, tak to budeš skôr počuť také tlmené, jak ti to prechádza cez tie rukavice vlastne do tvojho tela. Takže to si zvukár trochu užije, ale zase oni toto majú radi, takéto veci. A vieš, akože hrať sa s tým zvukom a modifikovať ho a tak. A keď urobíme to realisticky, tak samozrejme hráč veľa vecí nebude počuť, keď okolo neho niekto pobehuje a tak ďalej. Takže uvidíme vo výsledku, jak to bude, ktorý režim budú hráči preferovať, ako zase necháme to na nich. Je něco, čím tě hráči překvapili v tom Early Accessu? Jasne, to sú vlastne, je to veľa vecí, ktoré vytvárajú na workshope alebo uploadujú to na YouTube. A je to, asi najväčšia vec je, alebo ich tam viac, jedna môže byť to, ako dobre pochopili tú hru a v podstate ten smer tej hry, alebo tú podstatu, tú víziu. To by som povedal, že možno je dôvod, prečo sme takto zajedno s tou komunitou, je to, že veľmi dobre chápu ten náš smer, že jednoducho sme si sadli. Ako keby oni ako komunita, my ako vývojári, že je to veľmi, veľmi dobré. Ale druhá vec, ktorá ma prekvapila a potešila, sú tie veci, ktoré vytvárajú také tie mechanické, všelijaké chodiace roboty, alebo tank napríklad aj s chodiacimi pásmi, ktoré vlastne, alebo teda s tými pásmi. Tieto veci boli schopní ľudia urobiť vlastne s využitím tých blokov, ktoré sú v tej hre, aj keď tie bloky ako keby neboli priamo na to dizajnované. Oni to proste použili ako nástroj. A toto je jeden smer, ktorý nás na začiatku fakt nenapadol, to ako priznám, že respektíve sme ani nedúfali, že by to išlo až týmto smerom. My sme skôr chceli, že budú sa robiť lode a na tých vesmírnych lodech niečo bude. A až potom vlastne, keď sme tú hru vydali, tak nás napadlo, že mohli by sme pridať rotor, mohli by sme pridať nejaké magnetické pristávacie nohy, že zase tak veľa práce to není. A bude to super a navyše otestujeme aj to, či ľudia majú o takéto vecičky, také Lego Technik vecičky vlastne záujem a ukázalo sa hneď, že majú o to záujem, vedia to využiť. Takže toto je jeden zo smerov, do ktorého sa pustíme, až tak nejak doladíme ešte niektoré dôležitejšie alebo teda zásadnejšie veci. Jedna z věcí, která mě překvapila, že jste nedali hráčům kola, jako prostě kolesa a hráči byli schopní si je vymyslet i z těch bloků, které tam už jsou a nějakým způsobem je rozpohybovat. Takže oni vlastne zobrali ten blok toho rotoru, na neho zapili ho do nejakej lode, z druhej strany tam dali armory, ktoré vyzerajú ako nejaká gula alebo niečo rotujúce. Na celú túto loď dali gravitačný generátor a kamene, pretože tá naša hra momentálne aplikuje gravitáciu iba na hráča, teda na astronautov a na kamene a také malé objekty. Ale na veľké lode a na malé lode nie. To by som mohol aj vysvetliť, ale zatiaľ to tak je. No ale oni urobili to, že si tam dali tie kamene a tie kamene vlastne tlačia tú loď smerom dole. Takže potom tam dochádza k treniu a tie kolesa vlastne fungujú. A dokonca sa tam videli aj závody s týmito autičkami a tak ďalej. No bude väčšia sranda, až tam tie kolesa naozaj dorobíme. Ono to zase taký veľký problém není. Zase je to len otázka priority. A to bude fakt veľká sranda. Takže to zní vyloženě tak, že ty hráči svým podnětama nebo tím, co vyrábějí, tak modifikují to, co jim teda dáte a ty hračky, které jim na to pískoviště naházíte. Alebo sa to dá povedať tak, že usmerňujú to naše myslenie o tej hre, tú našu predstavu o tej hre. To určite.
Ještě jedna věc, o které jsme se bavili předtím, než jsme zapnuli kamery a souvisí s komunitou, tak je vlastně váš přístup k propagaci té hry směrem ven nebo k marketingu jako takovému. Ty si říkal, že vlastně jako třeba časopisy jako takový nebo ty tradiční média, takže vlastně ani moc nepotřebujete. Jak vám to teda funguje? No zatiaľ dobré. A konkrétně, jako na jakém základě ta propagace v rámci komunity? Ten princíp, ktorý sme si určili na začiatku vývoja, bol ten, že budeme tú hru cieliť vyslovene len na komunitu, na zákazníkov, teda na tých ľudí, ktorí tú hru aj budú hrať. Nechceli sme, aby nám do toho vstupovali nejakí gatekeepery v type novinárov, publisherov alebo nejakých investorov alebo takýchto. Proste naozaj sme chceli byť len priamo na tú komunitu, len cez tú komunitu. Lebo aj taký novinár vlastne, keď funguje ako sprostredkovateľ, môže to pochopiť svojím spôsobom a nemusí to úplne správne preniesť potom na tú komunitu, na tých ľudí. Respektíve pokiaľ to není jeho žáner alebo jeho tá hra nezaujme, tak tým pádom vlastne to ani nebude ďalej prenášať alebo preniesie to povedzme spôsobom, ktorý nám sa nehodí alebo nám môže uškodiť. Takže jedna z vecí bola tá, že v počiatku budeme skoro až ignorovať tieto magazíny a tak ďalej. A respektíve zase prioritami sme si určili, že budeme sa venovať komunite tak strašne moc, že nám vlastne na tých novinárov až tak moc času neostane. Teraz to trošku zmeníme, teraz už prišiel čas, že môžeme do toho zapojiť aj novinárov a tak ďalej. A výhoda tohoto prístupu podľa mňa je tá, že keď sme takto orientovaní na tú komunitu, na toho zákazníka, tak robíme fakt to, čo spôsobuje ich radosť. Alebo teda, že ten náš zámer je, aby boli čo najšťastnejší s tou hrou. A nejaké iné ako motivácie tam nie sú. Že by som povedal, že ešte aj tie peniaze sú ako keby na druhom mieste. To je zajímavý, protože vlastně tato strategie mediální u vás ve vašem případě se dá uplatnit opravdu jenom jako u komunitních her. Nedá se to udělat, že u hry typu, která je příběhová, která má nějakou kampaň 7hodinovou, 8hodinovou, protože tam ta komunita jako nemá potom takový pocit nějakého jako spoluvlastnictví té hry, tím, že by se na ní podílela. Je tohle vlastnictví něco, co do Space Engineers plánujete přidat, jako vlastnictví ta virtuálního majetku? Ako myslíš, že by vlastnili veci v tej hre? Že by vlastnili veci a mohli s nimi třeba obchodovat za reálné peníze? Za reálne nad tým nerozmýšľame. Ako jedna z tých stratégií marketingových v tejto hre je tá, že, jak som hovoril, cieľ je taký, aby zákazník, aby komunita boli čo najšťastnejší v tej hre. A nechceme do toho dávať také cirkusové veci typu nakupovanie predmetov a tak ďalej. Takže inými slovami, keď si zákazník tú hru kúpi, tak ju má a hotovo, hej, ako, aby neriešil už nič iné. No, ale bude tam vlastne týchto vecí asi aj dosť skoro. Bude to fungovať vlastne tak, že aj keď si postavíš nejakú loď, tak ona bude mať v niektorých blokoch majú počítače a tam je ako keby tvoje IDčko, niečo ako keby kľúč. A keď niekto chce ten blok používať, niekto, kto není ty, tak musí, povedzme, rozobrať ten blok, vymeniť tento počítačový komponent a zase si ho namontovať naspäť a potom to môže používať. Takže napríklad, keby si chcel ukradnúť niekomu nejakú vesmírnu loď, ktorú má niekde zaparkovanú, tak naozaj musíš porozoberať jednotlivé komponenty, ktoré obsahujú tieto kľúče, ako napríklad kokpít alebo reaktory, prípadne dvere a tak ďalej. A vymeníš si tieto veci a vlastne tým získaš tú vlastníctvo k tej lodi. A hráči si to budú môcť aj prevádzať akože keby predávať medzi sebou, keby chceli. Možno trošku potom zjednoduším, aby to nemuseli furt rozoberať. A bude to stále v rámci, len v tej hre, ten obchod, ta výmena věc. No, ve chvíli, kdyby mi někdo přiletěl, rozebral loď a ukradl kokpit a reaktory, tak bych byl asi dost naštvaný a chtěl jsem mu nějakým způsobem pomstít. Je akce nebo možnost nějaký akční výměny názorů ve vesmíru něco, co připravujete nebo na co se orientujete? Máme tam už zbraně, ale zase toto je jedna z oblastí, ktorú sa snažíme držať fakt na úzde, ako fakt v minime. A ne z dôvodu, že by sme boli nejakí pseudointelektuáli, ale naozaj ide o to zameranie tej hry, že má byť o stavaní, o fyzike. A keď už sa tam má nejak bojovať, tak nech skôr vyhraje ten, ktorý si postaví nejakú sofistikovanejšiu loď alebo mechanizmus a nie ten, kto proste bude viac strieľať. Takže napríklad tam máme len jednu ručnú zbraň, nejaký samopal, nejaké turety. Takže keby si chcel napríklad opevniť loď, aby ti ju nikto neukradol, tak si tam môže rozmiestniť tie turety a ti to vlastne budú chrániť v tvojej neprítomnosti. To ešte momentálne turety nie sú zapnuté. Tam vlastne čakáme na to, až kým dokončíme systém frakcií, kedy
ten systém frakción súvisí trošku aj s tým vlastníctvom, o ktorom som hovoril. Vtedy sa bude ľahšie určovať, že kto je kto a kto ku komu patrí, kto je nepriateľ. Bez toho tie turety by to nevedeli, takže to ešte počkáme chvíľku, kým toto dorobíme. Jedna z her, kde jsem poprvé mohl něco stavět hodně, tak byla Second Life, ale nedalo se to pro člověka, který třeba neuměl skriptovat nebo se nenaučil nějakou základní programovací logiku, tak se to nedalo moc hrát. Jak to bude u Space Engineers tady s těma třeba jako s nastavením turetů, aby stříleli jenom po někom nebo s vyráběním věcí? Bude to všechno opravdu srozumitelný pro běžného hráče, nebo tam budete muset použít už nějaký skriptovací jazyk nebo nějaký takový jednoduchý programování? Určite tieto jednoduché veci, určite bez skriptovania. Ono vlastne aj doteraz tá hra funguje aj v tom survival režime, funguje tak, že si ľudia môžu rozoberať veci, skladať veci bez toho, aby programovali. Proste to používajú, robia priamo v tej hre. Plánujeme pridať možnosti aj programovania priamo do hry, aby si ľudia mohli programovať jednotlivé bloky, dávať im nejakú logiku. Príklad poviem napríklad taký, že keď bude tam nejaký blok senzor, ktorý zdetekuje, že niekde sa niečo hýbe, vyšle signál do tohoto počítačového bloku. Ten počítačový blok bude mať nastavený nejaký jednoduchý program, ktorý spraví to, že keď senzor zdetekoval niečo, tak napríklad rozsvieti svetla, zamkne dvere, otvorí dvere, odpáli niekde niečo, naštartuje motory a odletí a tak ďalej. Ja to veľmi chcem, toto programovanie do tej hry, aj z toho dôvodu, že si myslím, že to pridá tým kutilom, ktorí v tej hre vytvárajú tie super veci, strašné možnosti, akože úplne neuveriteľné. Takže budeme ešte viac prekvapení, čo vytvárajú. A si myslím, že to programovanie nebude zase nejaký ťažký hardcore, ako bude to na úrovni nejakého JavaScriptu alebo niečo také ako... Tá hra by mala byť furt relatívne dostupná. Dokonca aj u toho programovania mám ešte taký ďalší postranný úmysel. A to je to, že ja by som chcel tie hry... Jedna z vlastností tých našich hier by malo byť trošku edukatívne. Že človek hraje tú hru a niečo, čo sa mu v reálnom živote zíde, sa pritom naučí, aby to nebolo len o strieľaní. No a pokiaľ sa nejaké mladé decko naučí pritom programovať alebo získa preto nejaké také nadšenie a tak ďalej, si myslím, že to bude úplne super. A ešte tá zložitosť, by som povedal, bude niečo, jak bol ten robot Karel, ak si to pamätáš. Trošku viac, samozrejme, tam pridáme tých možností, lebo to bude skôr taký nejaký asi C# jazyk, ale asi to je to, čo sa vlastne snažím s týmto dosiahnuť, s tým programovaním. Předtím, než se vydáme k poslední části našeho rozhovoru, Marku, jaká je pro tebe v současnosti vize celých Space Engineers za 5 let nebo za 6 let, třeba i za 10 let, jestli ta hra ještě bude fungovat? Máš nějakou konkrétní představu, jak by to mělo vypadat a jak to teda ještě zatím nevypadá? No to je dobrá otázka. Tak mám pravdu povedať. Ako ja som rozmýšľal už nad takým horizontom, že 7 rokov zrovna. Rozvíjať tie možnosti, ktoré v tom môžu ľudia robiť. By som povedal, že nemám úplne konkrétny plán, pretože dneska žijeme v dobe, kde sa tá situácia vyvíja tak strašne rýchlo, že už 2 roky by som povedal, je dosť dlhá doba. Že za 2 roky už môže byť situácia na trhu úplne iná. Takže máme skôr nejaké také smery, ktorými pôjdeme. Moc by som to nechcel zatiaľ rozvíjať, ale jedna z vecí, ktorú môžem povedať, je tá, že ten princíp Space Engineers sa dá použiť aj v iných hrách. Nemusí to byť len vesmírna hra. Prípadne sa to dá využiť v normálnej príbehovej hre. Proste zoberieme Space Engineers, dáme na to príbeh, mohlo by to fungovať. Dalo by sa robiť MMOčko a tak ďalej, takže takéto všelijaké možnosti tam vlastne existujú. To zní jako, že v rámci Space Engineers vytváříte nějaký univerzální balík pro výrobu jiných her. A to není to jediné, co vlastně v Keen Software House děláte. Vy vyrábíte, jak jsem se dozvěděl teda před chvílí, jako vedlejší projekt i umělou inteligenci, která nemá nic společného se Space Engineers, ale pro tebe je důležitá jako vedlejší vlastně podnikání nebo jakoby druhá kolej. Mohl by si popsat, o co jde a proč to děláš a co to má umět a jestli se máme bát jako Skynetu? Táto umelá inteligencia je projekt, ktorému sa venujem vlastne možno ešte dávnejšie alebo od skorejšej doby než počítačovým hrám.
A jeden z dôvodov, prečo som aj začal robiť počítačové hry, okrem toho, že ma teda baví ten vývoj, je aj to, že som si povedal, že na hrách môže zarobiť kapitál, ktorý potom môžem investovať vlastne do vývoja výskumu tej umelej inteligencie. No a teraz vlastne s tým úspechom Space Engineer sa to podarilo, že tie peniaze, ktoré sme zarobili, sa dajú úplne v pohode vlastne reinvestovať do takéhoto projektu. Je to momentálne výskumný projekt, teda máme nejaký základný model, koncept, jak by to malo fungovať a postupne si overujeme jednotlivé hypotézy a ideme ďalej a ďalej. To znamená, určite to není v nejakej produkčnej fáze, že už to robíme a za mesiac sa to bude predávať za toľko a tak ďalej. To rozhodne je to fakt v tej výzkumnej fáze. Dobře, pro mě umělá inteligence dost široký pojem, který zahrnuje všechno možný a samozřejmě, protože se pohybuju ve hrách, tak nejvíc jako umělou inteligenci nepřátel. Mohl by si jít do detailu konkrétně, co vaše umělá inteligence nebo tvoje by měla umět a jak by měla fungovat, protože těch přístupů k tomu, jak učit počítač nebo učit umělou inteligenci něco je poměrně hodně, tak jaký vy jste si zvolili? V podstate je to univerzálna umelá inteligencia, kde nebude nič predprogramované. To, čo sa naučí, bude len na základe toho, čo dostane ako na vstupe v priebehu svojho života. Ten vstup môže byť vizuálny, sluchový alebo len nejaké dáta. Takisto aj ten trest a tá odmena sú istým spôsobom tiež vstup. Výstup môžu byť nejaké motorické reakcie. A v zásade je úplne jedno, či to bude fungovať v nejakom virtuálnom prostredí. Sú rozličné robotické simulátory vo virtuálnej realite, alebo to je napojené na nejakého reálneho robota, alebo to napojíme priamo na počítač a bude to akoby vidieť to, čo je na tom desktope toho počítača, akoby ťukať po klávesnici. Momentálne napríklad tá prvá fáza, na ktorej si overujeme niektoré myšlienky z toho konceptu, tak tá prvá fáza je taká, že je to napojené na emulátor Game Boya a vidí to ako keby to, čo je na tom Game Boyi. Učí sa to, čo sa odohráva v tých Game Boyových hrách. Zatiaľ začíname s Pongom, lebo ten je relatívne jednoduchý. A výstupy sú zase tie stlačené klávesy, teda tých 8 tlačídiek. Sranda napríklad tá, že musíme ešte zablokovať napríklad pauzu, pretože aby si to nezapauzovala, vieš. Ešte keď nevie. Tam je práve takáto srandovná vec, že keď tá umelá inteligencia sa začne učiť ešte ako úplne malá, tak môže urobiť aj veci, ktoré môžu ublížiť, len preto, že ešte nevie, že jej môžu ublížiť. To je úplne to isté ako u detí, že dieťa urobí strašne veľa vecí, ktoré ho môžu zabiť, len preto, že ešte nezažilo vlastne tie dôsledky tých svojich konaní. A postupne, ak sa to učí vrstva za vrstvou, sa mu to vlastne takto nabuľuje tie vedomosti, až povedzme po 18 rokoch z neho bude normálny dospelý človek. A toto je napríklad jedna z vecí, čo ešte zatiaľ nevieme, jak vyriešime, ale aby sa nám napríklad nestalo to, že tú umelú inteligenciu budeme musieť učiť 18 rokov, aby sme zistili, že sme to urobili dobrým spôsobom. Toto je jedna z napríklad z takých vecí. Druhá taká trošku výzva je tá, že tá architektúra, na ktorej to robíme, teda, jak som hovoril, sú to trošku neuróny, ale nie úplne. A simulované to bude na CUDA akcelerátoroch, to je tá NVIDIA, lebo sú veľmi rýchle, ako sa s tým dobre pracuje. No a vtip je v tom, že tam môže dojsť také situácii, kde tá sieť potrebuje v jednom okamihu spracovať oveľa viac dát, než v predošlom okamihu, tak sa ako keby zasekne, ne že zasekne, ale že sa aj predĺží ten čas rozmýšľania. Takže jej čas bude trošku iný, že tá realita. To sú také problémy trošku nepríjemné, ktoré nás čakajú za chvíľku. Kolik lidí na tom v Keen Software House pracuje? Teraz 3. A na Space Engineers? Na Space tak 10, 11. Jenom? To je docela malý tým teda. A to teraz sme rozšírili. Tam ide tú alfu, respektíve to spustenie sme urobili len s 3 programátormi a jeden grafík. A to je vraj sranda, že stále ešte sme vlastne že len jeden grafík. Za chvíľku nastúpi teda ďalší, ale to trošku aj ukazuje ako keby ten nepomer, že máme teraz 5 alebo 6 programátorov a jedného grafika. Že to je úplne normálne. A držíme ten tým v malom množstve, ako budeme ho postupne rozširovať, ale strašne pomaly. A dôvodov je viac. Ono sa aj lepšie udržiava tá vízia tej hry a tá podstata, keď je tam málo ľudí, keď si rozumejú aj tí ľudia navzájom tomu. Takisto sa nám s menšou šancou stane to, že nám tam vôjde niekto, s kým si povedzme nesadneme a tak ďalej. A tak ďalej. Ale napríklad na tú umelú inteligenciu tak tam napríklad naberáme, alebo teda hľadáme ľudí, hej.
Tak možná třeba, jestli jste zruční programátoři umělé inteligence, tak se Markovi přihlašte a třeba budete potom vytvářet novou Shodan. Look at you, hacker. A pathetic creature of meat and bone, panting and sweating as you run through my corridors. How can you challenge a perfect, immortal machine? Máte nějaký datum vydání, kdy to chcete vypustit? V zásade nie. Aha. A ten náš vlastne pohľad na túto vec je taký, že Early Access neznamená ani tak priamo, že tá hra je nehotová, že to je Early Access, to je ako skorý prístup, není to, že unfinished game. A tá hra je hrateľná už vlastne teraz. Podľa toho teda, ak ľudia hrajú, tak evidentne ich to baví. A my ju budeme naďalej vylepšovať a ja si myslím, že budeme vylepšovať až dovtedy, dokedy sa bude predávať a nejakým termínom finálneho dokončenia, ktorý by aj tak neexistoval, pretože aj keby sme ju akože vydali, aj tak by sme na nej stále pokračovali ďalej v práci a dokonca tí všelijakí publisheri a tak ďalej, čo sa občas ozvú, tak ani neriešia to, že je to Early Access. Aha. Nikoho to nezaujíma dneska, lebo je to produkt, ktorý sa predáva a nejaká nálepka Early Access fakt nikoho nezaujíma. A takisto to nezaujíma ani hráčov, však si zober, že dneska, keď sa pozrieš na Steam Top Sellers, tak väčšinou sú to fakt Early Access hry. Takže už by som skôr povedal tak, že možno Steam bude musieť zmeniť svoje kategórie a urobí kategóriu, že hry a potom budú dokončené hry. Tak to je ta zajímavá informace. Já doufám, že se Space Engineers jednou dostanou do té fáze dokončené hry, že už tam, nebo že tam třeba nebude jenom to Early Access. Marku, díky moc za to, že jsi přišel a povídal si nám o Space Engineers, že se nám povídal o tom, jak vyvíjíte umělou inteligenci. A jestli máš nějaké slovo pro své národy, třeba je můžeš jenom pozdravit, tak jako a říct jim, aby hráli, tak máš tak, teď volno. Ďakujeme tej československej komunite Space Inžinierov a celkovo našej komunite a nech vlastne pokračujú v tom, jak nadávajú feedback z toho, jak hrajú hru a čo by od nej chceli a tak ďalej. To je úplne super a to je tá najlepšia vec, ktorú od nich môžeme dostať.